Haló? Dobrý. Tá tlačová konferencia je tu? Tlačová konferencia? Tu tlačová typos, tu to asi, ne? Hej. Dobre, OK, ďakujeme. Ako motiváciu, snahu podporiť prospešný rozvieč. Za sledované obdobie máme 354 výhercov. Existencia pokladničného vločku je pre nich dôležitá. To má veľmi silný edukačný, edukatívny potenciál, dosahuje vysoko pozitívne vnímanie zo strany verejnosti. Dobrý nástroj boja proti čiernej ekonomike. Že kedy si prestanete robiť srandu z tohto národa?